Čaute ľudia, vítam vás na novom videu. Dneska si zahráme Tower Defense Simulator. Mohli ste zbadať, že mám už tú takú paličku dole a 250 coinov. To preto, lebo sme si s mojím kamarátom, no ako s mojím bratom, pozdrav sa. Čaute všetci. Teraz sme prešli, aby sme sa oboznámili s touto hrou. No už vieme, jak to tu funguje a pôjdeme sa pozrieť do shopu, že čo tu môžeme kúpiť. Kúpil som si Demomana teraz. Demomana. Tak ja si asi kúpim paintballera alebo našporím si na soldiera. Dobre. Dobre, 3. Dobre, tu sme. Hlasujeme za jakú mapu, teda aký úturn, alebo jakú dáme. Mne sa páči dosť Total Moonbase, alebo môžeme dať Chess, alebo ešte Catalysm, ne vôbec úturn. Moonbase, dajme tu load. A sme traja. Dávno si kúpil novú taverku, jak sa volá? Demoman. A toto. Otestujeme ju práve teraz. Na obrázku drží nejakú bombu. Dobre. Dobre, ja hlasujem asi za toto. Za easy. Dajme ready. Hej no, dajme ready. A dosť taká mapa. Dobre, takže dám tu asi, neviem, skauta? Ja počkám na ďalšiu vejšku, aby som mohol si kúpiť Demomana. Dobre, opa, tu sú zombici v skafandri. Kamo. Ale nedávam ich tu sám. Ale to vadí. Dáte takoho? Bo ja nemám fakt peniaze. Dám Demomana. Dobre. Dúfam, že... Naše bomby. A, dobre. To asi, keď na viacerých, tak im to tak pomôže. Dobre. Pokračujeme. Typek, alebo ja neviem čo, ona tu asi avkuje. Poďme sa pozrieť zatiaľ na mapu. A dosť pekná je tá mapa. No a tu stále to tí zombici sú. A to už máme 100 životov, jak vidíte hore, takže neuberú nám všetko. Lipkyňa postavila niekoho militanta. Militanta. On je jaký soldier, či kamo? Čo je? Vôbec neviem. Uvidíme. Ale chcem vylepšiť toto za 750. Dobre. Idú už takí hnedí, oni sú takí slow, nemajú viacej hapok. Ono to strieľa non-stop. Kamo, to je dobré. Môj Demoman už dáva 8 damage. No, toto je dobré. A majú iba 4. Keď tak toto je damage, toto je rýchlosť streľania a toto je range. Dobre, dáme si snajpera. Nemôžem dať snajpera. Nemôžem dať snajpera. Kamo, kde ja môžem dávať snajpera? Tu snajpera vôbec nemôžem dávať. A tu iba na zelenej zóne. Toto nič. Toto je chyba. Toto bude ťažko. Dáme tu rovno vedľa. Už mám 2 Demomanov. Hej. To je dobré. Ja už mám už 2 skautov. A zatiaľ to dávame. Dobre. Pokračujeme. Dobre. Už máme 900. Asi si tu dáme ďalšie. Alebo neviem, kde dáme. Tu dáme. Ide prvý boss. Má 160 HP. Ale ho dávame. To je dobré.
Dobre, dávame toto. Potom dávame ešte jedného. A v pohode máme slovia, to je nič. Zabijame ich tu, znova ide normal boss. Čiže vlajka Ameriky pri rakete. Kde? Aha, vidíš, maličkosť. A tu je ešte taká vlajka. Dobre. Zamerajme sa na hru radšej a nie na vlajky. Dajme tu ešte ďalšieho a potom ho upgradeneme. Dobre. Normal boss. Ďalší normal boss. Dano, tvoji demomani už majú také pušky, také shotguny. Čo strel... 12 damage. Hej. Dobre. No mňa Windu a mi už moji typci ho strelia. Vylepším ich. Tak, má teraz dve pištole. Opa, idú Hayden. Hayden sú keď tak, ty, čo ich nevidíš, musíš mať taký špeciálny upgrade, musíš mať Hayden Detection. Tak sa to volá. Opa, idú breakery. Z nich keď tak vypadávajú ešte menší typci. Dano tu spamuje tými demomanmi. Toto má dobre, lebo dáva splash damage a rovno všetkých zasiahne. Dobre, ide Necromancer. Necromancer robí toto, že spawnuje ako skeletonov. Idú Armored. Zatiaľ iba Armored a idú Breakery. No to ich vidíte, z nich sa spawnuje takú malý. Typkyňa tu spawnuje tých militantov. Ale zatiaľ nám ich netreba, lebo ja ich tu s Danom ničím. Už sme na 15. waveke. No, to dosť rýchlo. Normal boss. Kopu normal bossov. Je Necromancer. Jak vidíte, tu sú tí skeletoni. A ja vylepším ešte posledného. A už môžem teraz. Kde môžem dať ešte? Dajme toto asi tu. Pôjde slow boss. On má dosť veľa hapok, ale my ho tu dávame. Sa čudujem, to asi to tí militanti, to sú silní. Dobre, tak. Dobre. Podľa mňa, ja už asi nebudem nič, už asi nič nebudem dávať. Abo, nemám vôbec. Tu typkyňa nás zachraňuje a môžem by som dať snajpera tu tak ku koncu, keby nám takto prešiel. A už idú. Hej, idú Armored, Necromancer. Do tých breakerov asi najviac nemám rád. To... Demoman na 4. leveli dáva 28 damage. A kde je? To je dosť solidné. Je. Tu je? On má takú masku. Ale dobre. Dobre, idem vylepšiť. 20. wave. Keď tak, posledná wave je tu 25, takže už za chvíľu pôjde dosť silný boss. Na minulej hre sme ho nedali, ale dúfam, že to teraz dáme, lebo typkyňa má tých militantov. Už na 3. leveli už má taký laser. No, asi môžem vylepšiť. Hej, tak.
kto ide. Opa idú Boltovia. To je taký rýchly. To je nejak Usain Bolt. Možno poznáte. Je slow boss. Ale dávame, jak veľa výbuchov, až sa mi to začína sekať. Ale nevadí. Dobre, môžem vylepšiť. Dáme tu ešte ďalšieho snajpera. Tak. A vylepšíme si ho. A už je 22. waveka. Už za chvíľu pôjde boss. Poprechádzajú nám. Ale to nič. Easy. Dobre. Vylepšujem. Hidden bossy? To sú len jak Haydeny, len to je boss, má viacej životov, taktiež ich nevidno. Dobre, easy. Plus 2000. Dáme ďalšieho. Tak, tu dáme. Tak. Ešte nie. Kto ide všetko? Breakery, to sú fialové breakery. To ešte z nich viacej vypadávajú. Už pôjde boss. Hej. No. Volá sa boss, že Grave Digger. Má 15 000 životov, môžete vidieť. On ich omračil, zle. Ale dáme solidný damage dosť. Mám dosť dobrý damage. Som myslel, že asi ho dáme rovno aj na začiatku. Možno zbytočne som tu dával túto obranu, ale však do istoty. Toty už nestreľajú, tak by som ich selal, aby sme mali viacej peniaze a vylepšil by som tých snajperov, keby prešiel. Dano, podávaj tu nakoniec snajperov, alebo dávaj tam pomôž typkovi. Ja tu budem tak na konci. Mám tu koľko? Mám 5 snajperov. Opa. A som myslel, že budem menej mať. On už je tu. Toto je zle. Fúha. Neviem, že či ho dáme. Ale dúfam, že hej. Dám tu naopak, kýve sa mi celá obrazovka. Dobre, tu som. Už má iba 2000. To dojde asi ku mne. Ale keby typkyňa predávala, aby postavila ich tu, tak podľa mňa by sme ho aj dali. Ale typkyňa je asi len lenivá. Alebo nie je dostatočne múdra. Dobre, 2000, 2000 neviem, či ho aj moji snajperi dajú, ale dúfam, že hej. Vôbec dokiaľ dojdí. Upláciu, on je ďaleko vidí. Môže sa tam pozrieť, že on celé toto zakrýva. To už za chvíľu začne opa slow boss. On sa spomínal slow bossa, nie? Kamo, to je zlé. Kamo, slow bossa treba zabiť. On ešte spawnuje. Nie. No podávaj to tých vybucháčov, aby vybuchli týchto, čo idú za ním. Dobre. Dobre, Dano. Zastanoval. Kamo, už nech všetci streľajú. Snajperi. Potrebujeme ich pomoc. 170 hapok má. Dobre. Minus. Dobre. Už iba toto. Dúfam, že ho dáme. Keď ho dáme, tak to bude môj first win. Aj môjho brata win. Keď tak Dano Bros
má tiež svoj kanál, volá sa Danitych, tak prosím, dajte mu odber a like, ale aj mne prosím. Takže, ale dali sme ho, dobrá, máme ho, kamo, yes, môj first win. A už chcem si kúpiť Soldiera. Ja sa neviem dočkať, koľko. 300 korún. Dobre. Ideme si kúpiť toho Soldiera. Tu je shop, Towers, Soldier, alebo môžeme aj toho Huntera, ale ja chcem Soldiera. Confirm. Dobre, sme ho myslím, že kúpili. Dobre, a toho by som dal head a dal by som toho Soldiera. No, kde je? Tu je. Dobre. A ideme na ďalší fight. Dobre, ideme si vybrať novú mapu, ktorú by sme dali Retrozone. Dáme Forest Camp? Nepovedz skúšať. Retrozone? Nie, Forest Camp. Forest Camp? Dobre, dáme Forest Camp. Dobre, že sme už 4, bo budeme mať väčšie šanci na výhru. Dobre. Chlapci chcú hrať Molten, takže dávame Molten a dávame Ready. Máme Soldiera, ale to neviem, či ako... Ale dúfam, že keď chcú Molten, tak sú dobrí. Dobre, dávajme Soldiera. Dáš ty dám mapa? Čo? Tak, ja si tu dám tak. Ok, tak počkám, lebo ja som si... Mám jeden tak. Surprise. Hej, si kúpil nového? Uvidíš. Dobre. Neviem sa dočkať. Dobre, Soldier ich tu dáva solo. Máme na neho upgrade, better vision. A tu keď dáme better aiming, Dan si kúpil Huntera. Koľko dáva damage? 4. To je dobré. Typek level. Come on, to je zlé. Better aiming a budeme mať hidden detection. Dobre. Koľko dáva damage? 2. Dajme asi snajpera. To je pre mňa dobrá tavarka. Hlavne na začiatok. Typek tu dal takého shotgunnera. Vylepšíme si snajpera. Dobre. Teraz tak vypnem a uvidíme sa na slow bossove. Trošku som vás oklamal, prepáčte. Mal som Soldiera upgrade, to je 3. level. Chcel som vám ukázať 4 damage, 16 na diaľku streľa a 0,15 rýchlosť. Dano to už dal 4 hunterov. Každý z nich dáva 8 damage, má 20 range. Asi všetko. Ja dávam teraz tu Soldiera. Vylepšíme. Tak, ide normal boss. Potom dáme tu ďalšieho Soldiera. Dobré miesto. Tak, neviem sa trafiť. Už mám jedného huntera na 3. leveli. Už dáva 16 damage. Hej, to je dobré. Tu typek postavil shotgunnera. Hej, ja som videl, ale to už aj predtým. Ale to ten typek je avkuje. Tá čo už. Upgradeníme. Tak. Tak, dobre. 17. wave. Ešte nešiel slow boss.
Neviem prečo. Ja aj to asi preto hráme Mountain, ja som úplne na to zabudol. Dobre. Zatiaľ ich dávame. Soldiery už dávajú 4 damage. To je dosť solidné. Chcel by som ich vylepšiť na posledný level. Ale ide Necromancer. Už mám všetkých na 3. leveli už. Budeme ešte viacej staviať, aby som mohol... 16 damage dávajú. Dávam. Dobre, máme ich. Dobre. Už za chvíľu a vylepšíme Deadliest Soldier. 8 damage, 18, opa idú nejaký ohnivý, 100 damage dávali. Molten. No, Ako tá obťužnosť, v ktorej hráme. hej. Interest Burst, to je asi toto, že počet striel, ktoré vystrelujú a potom sa nabijú alebo dačo také. Staviam ďalšieho Huntera. Dobre. Ty už koľko veľa hunterov máš? To je dobré. A nikto neprešiel. No hej. Dobre. Ďalšieho vylepšíme. A ide to ten slow boss. Deadliest Soldier za chvíľu máme. Dobre. A myslím, že dobre. Dobre. Teraz tak trošku zastavím nahrávanie a uvidíme sa, keď pôjdu ako neviem nejaký nový, alebo keď nám budú prechádzať, no proste, ako vidíte. Idú noví, sú takí šokovia, ale dali sme ich rýchlo. Už mám svojho prvého Huntera na 4. leveli. Hej, to je posledný, hej, 32 damage. To je veľa. On má aj dosť dobrý range. No ty by si mohol ich tu v podstate tu dávať. Keď tak. Dal typek aj Gritanta na 4. leveli. Opadeky. On má čierne brnenie, kamo 8 damage. Što kamo taký jak ja. On strieľa non-stop. Podávajme snajprov. Podľa mňa budeme ich treba. Dobre. A znova pustím, až keď budeme mať nejaké problémy, alebo až keď pôjde boss. Opa, vidno, že nejaké problémy prechádzajú nám, ale už mám tu dosť veľa snajprov, takže dúfam, že ich dáme. Dobre. Dobre, to máme. Dobre, to je v pohode. Dobre, dám ďalšieho snajpera. A dobre, tak. Znova veľa idú slow bossov a to tie breaky. Ide speedy boss. Speedy boss. Kamo. Má 1800 damage, ale beží. Kamo. Dosť rýchlo beží, by som povedal. Hlavne, že sme ho dali, ale breakerov nemám rád, už som to hovoril. Kamo, to je zle. Nie. Kamo. Slow boss. Dobre. Ďalej. To už je 33. waveka. To už by sme aj skončili, keby sme hrali easy. Idú tí rýchli. Breakery, znova breakery. Dobre. Už má seru.
vám povedať pravdu. Fúha, to ich nedávame. Hidden boss. Kamo nie. To asi prehráme. Nie, prosím nie. Môj už nedostreľujú. Nie. Kamo, musíme to dať čo dávať. Kamo, dávaj. Zomrú. Oni zomrú. Dobrá. Čo? Ja som myslel, že to dáme. No tá nič. Už budeme končiť. S vami bol ja, Benjamin Play a Danny Tech. Učíme sa s vami. Prosím, zanechajte like a odber, keď ste ťukli na to video. A uvidíme sa s vami na ďalšom videu. Čaute.